Kde som? V nemocnici. Kde je Emily? Žije? Kde je? Predpokladám, že Emily je vaša kamarátka. Beatka, ako ste sa ocitli v poli s kanistrom benzínu? Ale u vás niekto cudzí. Potom s vami ešte niekto iný. Ste o mnoho menej popálená ako ona. Ja viem, ja... Pokoj, Beata. Roma, prosím ťa, nechaj ju. Mohol tam byť nejaký blázon. Nikto tam nebol. Také tam nikto nebol, čo sa stalo? Roma, prosím ťa, nechaj to na policajtov. Dobre, nechám to na policajtov, ale teraz by som rád vedel, čo sa tam stalo. Môžeme slečne pomôcť. Aj psychicky, takže Beatka, keď tam nebol nikto tretí, kto vás oblial benzínom a zapalil oheň? Ja som nechcela. Nechcela som. Čo ste nechceli? Omylom škrtnúť zápalku, keď sa vaša kamarátka omylom polila benzínom? Prosím, my nie sme policajti. Pán doktor má pravdu. Chcela som jej len ublížiť, ale nechcela som, aby zomrela. Prosím, povedzte mi, že žije. Žije. A pozrite na ňu. Radšej sa ma nepozerajte. Je to samý obväz. Ale žije. Žije. Emily. No, ja by som nechcel žiť takto popálený. Okej, stop, vy dvaja. Von. Ja si to tu poriešim. Beata, prečo ste to urobili? Môžem si tipnúť? Chlap? Problémy v láske? Prosím, nechajte ju. Vy tu nie ste na to, aby ste vyšetrovali. Slečna Beata to bude musieť vysvetliť policajtom. Dobre, tak. Pacientka je vaša. Kolega? Darius? Kto z nás dvoch tu je lekár? Vy alebo ja? To mám snáď povedať ja, nie? Prepáčte. No. Poďte, páni. Pacient má zlomenie.